Okay, let's go. Vítajte pri mojom ďalšom dnešnom streame hry Black Myth Wukong. Budeme teda ďalej pokračovať. No, ak sa nemýlim, tak môžeme ísť týmto smerom, čo je vlastne... No. Ale no tak, však nič nevidím, kurva fix. No, vidíš to. Si spokojný, šťastný. Chutí ti jesť, áno. No. Tak, tu vidíme kráľa. Life for a life. He must pay. Big Chungus. Free Prince. Son, your brother's gone. Help me and atone for your past now. No! Are you mad? Go and hunt the monkey. I'm your father. Dobre, tak svačinku má. Môžeme ísť na to. Dobre, by mali byť... To je to vlastne... stena. Au. Au. Dobre. Tak to skúsime iným prístupom. Tomu asi stekre nedám. Predpokladám. Ospravedlňujem sa. Sprbila ma papulka. Au. On ešte aj chvost použil. No sa vinia jedna. Koľko končatím. Aha. To som videl prvýkrát. OK. Tak, poď. Au. Môžeš ísť sem, prosím. Au. Ale nie do mňa.
Super. Dobre. Urobil nám aj cestičku, ktorú vlastne potrebujeme, aby sme prešli. Absolútne nič. Dobre, keď sa. Dobre. Lung Scales je v podstate predmet, ktorý môžeme, alebo teda ktorý využijeme na súboj s drakmi. A keď porazíme všetkých štyroch, myslím, že nás čaká boss. Ak som aj... Au, vypočtiť správne. Myslím, že takto je. Myslím, že tak by to malo byť. Že po 4 nás vlastne čaká ten finálny boss. Ktorý nám vlastne myslím, že odomkne zbraň. To je akože veľmi dobrá, ale samozrejme posledný boss je až myslím, že v 5. akte. Predposlednom. A samozrejme sú hodne nároční. Každopádne, ak sa nemýlim, tak včera sme vo vysvetľovaní príbehu skončili pri Erlangovi, tuším. Au. No. Toto bol, prosím pekne, netopier. Presne tak. Netopier. Teraz rozmýšľam, že... Kam? Tu je vlastne taká cesta ďalej. Do tej ďalšej oblasti tohto aktu. A myslím, že tu by niečo malo byť. Aha. Cesta. Au. OK, toto bol celkom dlhý stún. OK, tak, dobre, trochu materiálu. Dobre, začína tu trochu mieť. To je vlastne toto, hej. To by malo byť korálky. A nie. Dobre, zvyšovanie maximálnej staminy, tu sa hodí. Dobre, takže Blank. Tragická história. Zajali ma matku, ktorú potom po výcviku oslobodil.
Jade Emperor odpustil. A na základe dohody Jade Emperorom povedal, že nebude naplno slúžiť Divine Courtu, ale iba v prípade veľkej krízy a za vlastných podmienok. Čo sa v podstate stalo v tej úvodnej cutscéne proti Wukongovi, tak je teda teória, ktorá je dosť môže byť dosť pravdivá, že Erlang v podstate sa snažil týmto spôsobom pomôcť Wukongovi, pretože Wukong tým, že je nesmrteľný, tak nemôže naozaj zomrieť, alebo teda skutočne zomrieť, ale môže sa reinkarnovať. Týmto spôsobom sa Erlang snažil zničiť jeho fyzickú schránku, ktorá bola viazaná tým zväzujúcim kúzlom, aby v podstate mohol Wukong oslobodiť alebo teda uvoľniť svoj plný potenciál a mohol sa reinkarnovať bez toho obmedzujúceho kúzla, ktorého teda aj napriek tomu, že splnil svoju úlohu tým, že prevádzal Kanga a dovedol ho naspäť aj s tými svätými listinami budhovými, aj napriek tomu mal stále to obmedzujúce kúzlo na sebe, aj keď to bolo vlastne jedna z podmienok, prečo sa vydal na tú cestu. No, ale sem ešte nepôjdeme, lebo na niečo sme zabudli. Malo by tu byť jedno NPC. Ešte nám tu celkom príjemná búrka. Tak Erlang bo týmto spôsobom chcel pomôcť, keďže Wukong sa môže reinkarnovať. Tak mu chcel pomôcť uvoľniť sa z tejto fyzickej schránky, aby vlastne mohol ale no tak. Ach jo. Dobre. No, takže Erlang svojím spôsobom chcel Wukongovi pomôcť k reinkarnácii v plnej sile. Bez obmedzujúceho kúzla. Takže preto bol uväznený. Toto bolo 230-270 rokov pod tou skalou. A mohol sa reinkarnovať. Preto sa vlastne jeho telo bolo zničené a jeho podstata sa rozpadla do 6 relikví. A v rámci príbehu budeme nachádzať postupne všetky relikvie. Jednu relikviu, to je tak trošku, myslím, že spoiler. No, ak to je spoiler, tak to nebudem hovoriť. Ale každopádne
Ďakujem. No, tak, poďme si zase niečo vylepšiť. No, dajte mi teda chvíľku. Ja si spomeniem určite. Relikvie. Relikvie? Áno, relikvie, čo som rozprával. Dobre. Aha. No, neviem. Jasné, už viem. Prvý akt. OK. Takže rekapitulácia prvého aktu. Au. A postavy v prvom vlastne akte. Medveď. Medveď bol vlastne služobník, ako to tam vlastne bolo spomenuté, bol služobník Weinkurtu. Ako sám povedal, nebolo to dobrovoľné. Ale musel im slúžiť. Stalo sa to ešte v príbehu cesty na západ. No, toto je predmet ku jednému bossovi, ktorému sa dostaneme trošku neskôr. Potrebujeme 6 týchto očí. No. Služobník bohov. Mal pre nich v podstate strážiť ten chrám, v ktorom sme boli. Z dôvodu neprítomnosti tej bohyne, teraz neviem, jak sa volá, Ujin. Aha, OK. Dobre, kľud, chlapci. Veď kľud, nechaj ma. Au. Kaž ma, ty sračka. Ale idi to, hajzlu. Tu máš. No. Bolo tak ťažké zložiť sa a umrieť. No, mal teda strážiť ten chrám na rozkaz vlastne tej bohyne. Guanjin. Ako? Ale ty... Prvá jedna. Ty odkiaľ po mňa strieľaš? Aha, super. Som rád, že tie hitboxy sú úplne skvelé. Dobre. Dobre, no. No tak, je si naser. Takže v podstate, ako som myslím, že včera už ti rozprával.
A ešte v príbehu cesty na západ cesty na západ v príbehu cesty na západ sa stalo to, že ten Elder Inji, ten starší v nich, chcel ukradnúť rúcho Kangovi, pretože bol chamtivý na rúcha. Ale teda pocitoval, bol chamtivý všeobecne. A rozhodol sa, že chce to rúcho mnícha Tanga. Rozmýšľal, ako ho vlastne získať len pre seba a rozhodol sa teda, že zabije Tanga a celú jeho výpravu. Len nevedel ako, pretože Tang síce môže byť, alebo teda mohol byť bezbranný, čo nebola pravda, ale Wukonga sa celkom báli, pretože už vtedy bol majster bojových umení, niečo ako Bruce Lee. Aha, OK. Na tom bývaní, ale idi to prdele. Krvená bobula. Založia oheň a uväznia ich vlastne v plameňoch. Ale uväznia ich vlastne v plameňoch. Ale tým, že Wukong vedel prehliadnúť všetky plamy, aj vlastne také zlé skutky, ktoré voči nemu chcel niekto spáchať, odhalil toto spiknutie a ten oheň pomocou svojej palice uhasil, respektíve privolal vetri. Vetri. A to je horšie jak boss fight. Keď sa privolal vietor, ktorý tie plamene presmeroval a namiesto Tangovi samozrejme dal amulet proti ohňu. Au. Amulet proti ohňu, aby ho ochránil. A daný oheň teda presmeroval pri volení vetra a ten oheň namiesto nich zachvátil celý chrám,
kde všetci mníchovia zomreli. Ale ten Blackwing, medveď, s tým rúchom vlastne ušiel spolu aj s tými dvoma poradcami toho staršieho mnícha. Ten keď videl teda čo sa stalo, tak chcel asi zistiť, aký má veľký penis, preto sa rozbehol hlavou proti múru, ale bohužiaľ zabil sa. Samozrejme chcel sa zabiť zo smútku, čo vykonal. Chcel sa zabiť zo smútku, teda čo vykonal a vlastne zomrel. A medveď tým teda, že získal to rúcho, tak sa s ním chcel každému pochváliť. A preto rozposlal pozvánky všetkým, koho poznal. A poslal pozvánku aj tomuto mníchovi, o ktorom samozrejme nevedel, že je po smrti. A k pozvánke sa dostal Wukong, ktorý teda si pozvánku prečítal a toho posla zabil. Tým, že Wukong môže na seba vziať podobu hocičoho, hociakého predmetu alebo stvorenia, bytosti, čohokoľvek, zobral na seba podobu tohto starešinu. Ale no tak! Ty do hajzlu. Pobil. Zobral na sebou podobu tohto starešinu a išiel na dané stretnutie, aby získal to rúcho späť. Takmer sa mu to podarilo, ale na poslednú chvíľu čierny medveď, alebo teda ten Blackwing Bear, získal, alebo teda dostal informáciu, že ten posol, ktorý nes pozvánku, je po smrti. Preto vedel, že ten starší mních, čo stojí pred ním, nie je ten jeho priateľ. Preto zaútočil na Wukonga, ktorý na mieste zabil jeho spoločníka. Bol ten spoločník Whiteclad Noble, pred ktorým sme bojovali včera. Ten bielý vlasatý hajzlik, ktorý mi robil také problémy. Ktorý je vlastne nástupca toho pôvodného spoločníka čierneho medveďa. Samozrejme medveď aj s tým druhým spoločníkom s rúchom ušli, takže Wukongovi sa ho nepodarilo získať opäť. A znova medveď rozposlal pozvánky. Au. Dobre, chvíľočku, iba zabijem tohto, tu som rada. Ešte aj tohto, tu som rada. Ale ideš domov. Au. Tu asi zomriem. Ne.
Piči. Tak, super. No, Wukong teda nakoniec získa to rúcho a pokračujeme teda ďalej. A nebudem vysvetľovať vlastne celý príbeh Cesty na západ, pretože ani ja som to nečítal. Je to kniha teda zo 16. storočia a tak ďaleko to nejde. Tomu V to inak nejde. To musíš. Au! Jasné, to sa dvaja. Jo, aj to bude, neboj sa. Som hovoril, že buď zajtra, alebo v piatok. No. Ale ideš do prdele? To je fakt môj nemezis. Kokotina je tá hlava tá. No poď. Už som na teba pripravený. Tak, ani rana. Tak to má byť. Jazyk obec. No. No poď sem. Tak. Ale do prdele. Ty pičovina.
Ale ja som zabudol. No. Dobre, koľko mám tých očí? Päť. Ešte potrebujem, myslím, že jedno. No, tam hore som vzal. Ty ti to prdele. Ja mám tak... A nie, dobre. Není. Okej. Tu je čo? Á, jasné. A do riti. Au! To som presne nechcel, aby sa stalo. Oh. No, ak sa nemýlim, tak tu hore... Aha, je tu tento boss. No... To neviem, či teraz dám v tomto stave. Nikto sa nechce preberať. Au. No poď. Aj, ja som zabudol.
Nie, do pitvora. Ale to pič. Dobre. Mother je dolu. No. Trvalo to dlhšie, ako som čakal. Ale tak dá sa. Dobre. OK. Dobre, takže tu sme boli. Tu je matka. Tam je vlastne cesta ďalej. Podmýšľam, že kde som ešte nebol. Tu som nebol. Neviem, čo to je. Okay. Takže doprava, rovno a doľava. Dobre, trošku som si zašiel. Ako musím povedať, že Wukong je veľmi dobrá hra. Čo sa týka toho príbehu, tak tí, čo nepoznajú tú cestu na západ, alebo teda Wukonga celkovo, nevedia, čo to je za postava, tak môžu byť trochu stratení, pretože tých referencií je tu veľmi veľa. Na cestu na západ, na celú vlastne tú poviedku. A
podstate od toho sa odvíja celá hra, ale myslím, že dá sa to pochopiť aj z toho príbehu. Samotného, že o čo sa tam vlastne jedná. A celkovo akože nie je to až také nepochopené. Bastard has got me trapped on this rock with his spell. Even the rocks on the ridge have come to life. In that cave, there's a rock guy lurking, holding secrets. Should you uncover the reason, rocks turning in... Yes, gullible one. I finally got my hands on the treasure. Hey, why bother you? You've got a chance against me. OK. Hey, why bother you? You've got a chance against me. Oh, you got me skull! Oh, mercy! Mercy! No vidíš to. Dále zpátky do díry, ty hajzla.